Zase sa ma dnes pýtali, že čo ja na najnovší prieskum. A hovorím stále to isté, že je ešte veľmi skoro to komentovať a ja som ani nikdy nebol fanúšikom komentovania prieskumov. Ale jedna vec tam má pre mňa taký zvláštny náboj. A to je fakt, že agentúry opakovane potvrdzujú, že by som o to druhé kolo mal zviesť relatívne tesný súboj s Pavlom Hrušovským. Čo človek, ktorého ja mám ľudský úprimne rád ako človeka. A to je vec, na ktorý sa už nikdy nič nezmení bez ohľadu na to, čo sa medzi nami stane v politike. Ale mám ja inú predstavu o tom úrade ako Fico alebo Hrušovský, pretože si myslím, že keď už to je funkcia, ktorú si platíme z daní, tak by to mala byť aktívna služba, aktívne nasedenie, nie že chlebičky, koňačík a súdružské bosky, ale normálne, že reálna robota vo vzťahu k justícii, k ekonomickej diplomácii, k ozbrojeným silám, je to strašne veľa, čo treba urobiť. A tam vidím podstatný rozdiel a na ňom sa to podľa mňa aj bude.